Na našej škole už dlho funguje turistický krúžok, ktorý organizuje všelijaké zaujímavé výlety. Dnes sme sa rozhodli, že pôjdeme s nimi, lebo idú na Martinské hole. Už sme dorazili hore, na Martinské hole, turisti si dali vynikajúci obed a teraz si idú užiť sneh. Páčil sa ti dnešný výlet? Áno. A išla by si ešte niekedy? Áno. Čo sa ti dneska na dnešnom výlete najviac páčilo? No, samý sneh a šmykanie. A išiel by si ešte niekedy? No, išiel by som. V čom sa vám najviac páčil dnešný výlet? No, veľmi rada chodím na výlety s touto partiou turistického krúžku. A strašne sa mi páčilo to, že keďže je zima a toto tak nevyzerá, tak tam hore bol sneh, všetko bolo úžasné, nálada bola výborná, obed bol fantastický, takže dobre sme došli, takže tak to má byť. A išli by ste ešte niekedy? No samozrejme, kedykoľvek. Náš dnešný výlet je už na konci. Nikomu sa nič nestalo a dúfame, že každému sa páčil krásny deň v prírode.